Čaute ľudia, teraz som na Benjim kanále, ideme natáčať Fortnite. Ideme natáčať Stumble Guys. Hej, tak chcel si Fortnite, dobre. Ideme na Takže Stumble Guys. Zaberte si neviem čo. Dajte like a odber, nech tu je 200 odberateľov. Takže, a prosím, dajte ten odber. Ne, prečo nemáš update? Nejdeme. Musíme si to aktualizovať, takže o chvíľku čas. Ok, ja si zatiaľ zahrám. Počkaj, tak. Ale ja ju neviem zvýhnuť, je ťažká. Takže, no tak môžeme hrať ten Brawl Stars asi. Takže čus, takže znova ideme hrať Brawl Stars, sorry. A dajte odber a like. Však to si už povedal neviem koľkokrát. Dajte odber a like. Mega. Ale Nehovor to. 1903, 13. Poďte si to natáčam. Aha, za to tam zabržala, je to chorá svinia. Ty si debil. Svinia. Si ty do prdele. Dajte odber a like a ja sa s vami lúčim, bolo to trochu rýchle videjko. Čau. Takže, čaute. Čau. Ty si... Depko. Kámo, what the hell, ty to nevieš. Tebe seká, kámo. Ó, ne, mne to seklo. Nekúpiš toto? Akého chceš? Toto. Môžeš si vybrať z týchto všetkých skin. Iba toto. Haló, pomôžte mi, čaute.